Tento komentár je reakcia na video, kde meníme plastovú výplň na plastových dverách za sklo. Vaše predstavy sú také romantické, že prídete ku zákazníkovi, môžete robiť všetko podľa technologických postupov. Pravda je taká, že keby sme tieto dvere vyberali tú výplň tak, že ich nezvesíme, alebo dávame sklo, že ich nezvesíme, tak my môžeme poškodiť aj to kovanie, aj tie pánty, lebo tie dvere majú už nejakých 15 rokov, ale vyzerajú ako keby mali 50 rokov. Bolo tam niekoľko ľudí ich nastavovať, každý to nastavil zle. Tie pánty sú už úplne, som povedal, zrdzavené, ja som to tam neukázal v detailoch. Ten zámok tiež nie je dobrý, tie dvere sú celé také trasľavé. Toto ale zákazníka nezaujímalo. Zákazníka zaujímalo to, aby mal vymenenú výplň, aby tie dvere mohli ešte niekoľko rokov slúžiť. Ja mám veľa videí na mojich sieťach, kde mením sklo alebo nejakú výplň presne podľa postupu, že si zamknem alebo zatvorím dvere, zatiahnem kľúčku, meníme to. Samozrejme je to tak najlepšie a jednoduchšie a máte to bez komplikácií. Len v takýchto nevždy vo všetkých prípadoch sa to dá takto urobiť, ako si to vy predstavujete. Museli sme tie dvere zvesiť a museli sme to sklo dávať tak, lebo keby sme ich nezvesili na týchto 15-ročných dverách, keby sa niečo stalo, kde ja budem potom riešiť nejaké problémy, kde ja budem hľadať zámky. Zákazník na to nemal rozpočet, on chcel vymeniť výplň, to pre ňo haslo. Ja robím samozrejme, že mením aj pánty, mením aj kovania, to si ten zákazník musí zaplatiť. A toto, keď je pre ňoho nezaujímavé, že on to nechce riešiť, že fakt len chce na tú garáž dvere, ktoré budú mu ešte nejaký čas slúžiť. Ideme tam búchať do dverí, ideme riskovať, že niečo poškodíme. Vy ste tie pánty naživo nevideli. Človek, ktorý sa troška rozumie plastovým dverám, v tých detailoch na tom videu uvidí, že tie dvere nie sú v poriadku a nie sú aj rovno osadené. Ale to nie je moja robota, aby som to riešil. Moja robota je vymeniť výplň. Vaše romantické predstavy, že prídem ku zákazníkovi a budem robiť niečo tak, že presne podľa technologických postupov, ako som si vysníval, to je proste niekedy nereálne. Hneď zistím, že tento človek nemá prakticky skúsenosti ako keby so zákazníkmi a s takouto prácou, čo robím ja. Že fakt len išiel na nejakú jednu reklamáciu vymeniť sklo, do pol roka šiel na nejakej novostavbe vymeniť nejakú výplň a on prakticky nemá skúsenosti s tým, čo ja robím denodenne alebo týždenne. Dávate také technologické postupy, pritom vy nemáte šajnu o tej práci, ako to vlastne u toho koncového zákazníka v skutočnosti je. Ak si myslíte, že viete urobiť lepšie video s príbehom, a že to viete celé lepšie osadiť, že tam budete dávať presne vazelínu a že to budete robiť presne podľa technologických postupov, ako ste si to vysnívali v vašich hlavách. Prosím vás, vložte si normálne sociálne siete, robte videá, choďte po tých zákazníkov vy, skúste, či vám to proste vyjde finančne. Skúste to tak robiť, ako si to vy predstavujete a že či vám to vyjde, či vám to tí ľudia zaplatia, či tie romantické predstavy, ako si vy domýšľate tu v mojich komentároch, či by boli aj v realite. Ste veľmi tvrdo narazili. Strašne milujem tieto múdre reči, to ja hneď zistím, že ten človek nemá prakticky žiadnu skúsenosť so zákazníkom a jeden nabitý teóriou a ešte aj teóriu nejakú z internetu. Takže tak.